Biológia. Macedónčina. Biológia. Makedonský jazyk. Bunka. Klietka. Orgán. Organ. Tkanivo. Kivo. Organela. Organela. Gén. Gen. Baktérie. Baktérie. Vírus. Vírus. Rastliny. Rastenia. Živočíchy. Životní. Bielkovina. Bielkovina. Biologická evolúcia. Evolúcia. Adaptácia. Adaptácia. Mutácia. Mutácia. Látková premena. Metabolizm. Živá bytosť. Organizm. Mikroorganizmus. Mikroorganizm. Fotosyntéza. Fotosyntéza. Chlorofil. Chlorofil. Semeno. Seme. Embryo. Embryon. Klíčenie. Rtenie. Opelenie. Oprašúvanie. Koreň. Koren. List. List. Drevo. Drvo. Trávenie. Varenie. Kvasenie. Fermentácia. Mesožravka. Mesojed. Bylinožravec. Rastiteľnojedno životno. Príroda. Príroda. Rozmnožovanie. Rozmnožovanie. Enzym. Enzym. Krv. Krv. Život. Život. Fosília. Fosil. Biodiverzita. Bioraznovidnosť. Hnojivo. Gnojivo. Druh. Vid. Vyhynutie. Istrebúvanie. Dedičnosť. Nasledovanie.
Nezabudnite odoberať náš kanál. Не забувайте да се предплатите на нашиот канал.